Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z mobilu by som vám chcel odporúčiť e-shop, ktorým je Super obchod, kde predávajú zaujímavé veci, všetky potrebné informácie a čo sa týka odkazov, link, ktorý nájdete pod videom a iné informácie nájdete pod videom, tak vám odporúčam, veď všetko bude v popise videa, v nadpise videa. Tak vám veľa odporúčam e-shop Super obchod SK. Na ako začínajúceho youtubera zaujímajú a chcel by som kamery a zaujíma ma veľmi takáto endoskopická kamera, ktorá je vlastne ako sonda, veľmi dobrá vec. Balený obsahuje 1x endoskopická kamera, 1x háčik, 1x magnet, 1x rohové zrkadlo, 1x trubička pre zaistenie háčika a magnetu, 1x instalačný CD s programom pre PC, 1x adapter micro USB, jeden anglický manuál a jeden český manuál. Špecifikácia rozlíšenie 640x480, uhol pohľadu 66, ohnisková vzdialenosť 4 cm nekonečno, priemer radius 7,0 mm, 6 nastaviteľných bielých LED diód, stupeň vodotečnosti IP67, je to aj vodotečné, podporované systémy Android, Windows 2000 XP Vista 7, prevádzková teplota minus 20 až minus 80 stupňov Celzia, dĺžka kábla je 2,14 metra a napájanie je pomocou USB kábla, cena je 13,49, ja si to dovoliť nemôžem a zadarmo mi to nikto za video nedá a v súčasťach sa mi nedarí nič vyhrať. Je tu aj video, ktoré si môžete pozrieť, keď kliknete na odkaz. Kamera nekomunikuje so systémom iOS a Windows Phone. Celý podrobný postup nájdete popísaný v návode. To fakt veľmi dobrá kamera. Veľmi by som niečo také chcel. Tuto sú tie svetla, jak to svieti. Veľa vám odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Vidíte aj do umývadla, normálne si môžete pozrieť v umývadle. Veľmi dobrá vec, veľa odporúčam. Pozrieť aj video. Ja z týchto videí nič nemám. Tak vám veľa odporúčam, veľmi sa mi páči táto endoskopická kamera. Tak odporúčam kliknúť na e-shop Super obchod. Všetko potrebné zistíte a nájdete pod videom. Tak vám ďakujem a prajem vám všetko dobré a nech sa darí. Ahojte, čaute, majte sa.